Takže čaute ľudia, som to teraz vítam v krásnej, slnečnej Banskej Štiavnici. Čo robíme v Banskej Štiavnici? Ono to je tak, že môj tato proti kamošov a tak sme každý rok s nimi chodívame niekam. Takže proste teraz sme tam boli. Máme nejaké pekné Airbnb, to môžete vidieť. A ideme si ukázať rýchlo hound tour a budeme robiť rôzne veci a tak ďalej. Takže čaute. Takže máme tu prvú posteľ, telku, kúpeľňu a našu izbu, na ktorom sa za chvíľku budeme hrať. A to také malé v pohode. Teraz vám ukážem nádherný záver z drona. Páčil sa vám, napíšte do komentárov. Tu máte nejaké fotky z cesty. Ešte pekne nafotil. Čo mi táto fotka pripomína? Napíšte mi to do komentárov. A my teraz už ideme zdržovať a ideme niečo robiť. Takže čau. A ja už som tu potom iba chilloval na lehátku. Skákal na trampoške. A tu máte fotky zo západov slnka a z hviezd. A teraz môžeme ísť na druhý deň ráno. Potom už som iba skákal na trampoške, cvičil, točil s kolesom a už sme museli ísť domov. OK, ľudia, my už práve odchádzame, boli to dobré dni. Ozvem sa vám, keď budeme na ceste alebo ukážem nejaké videá, tak zatiaľ čaute.